Je 4. apríla 2025 a po vyplnení odhlasovacieho formulára na stránke Border Force opúšťame Marinu Yachthaven v meste Plymouth. Mali by sme mať priaznivý vietor. Mierime na 1200 míl vzdialenú Madeiru a do ďalších 3000 míl vzdialeného Karibiku. Ďakujeme, bolo tu dobré. Čau, čau. Maják opradený legendou, nie jednou, ale už nie na svojom pôvodnom mieste. Využívame posledné možnosti na hovory domov. Ako sa budeme vzdialovať od anglického brehu, mobilný signál sa onedlho stratí. Rozvíjame plachty. Lodná premávka v Plymouthskom zálive je hustá. Tento nám križuje, tak pozor na ňo. Ale nie, dobre. No a teraz sa to bude tak dopísať. Čo to bude? Tuniak? Si mal pocit, že je to relatívne použiteľné. V dnešnej dobe tie digitálne kamery, celé sa to zmenilo, samozrejme zlacnilo. Titanic má dva príbehy. Ten druhý je, ako ho utopili, a ten prvý, ako 16 000 ľudí 6 rokov stávalo 4 lode typu Titanic. A nie nadarmo Iri hovoria, že Irom trvalo 4 roky, kým ho postavili, a Angličanom 1 týždeň, kým ho utopili. Dobre sa nám to zašpinilo. No. Dobre, naspäť, hej. Dobre, púšťam. No. Pomaly. To je ono, a teraz to dáme do toho žumaru. Dobre. Dobre. Už sme zaspaknutí? Hej. Dobre. Sme v anglickom kanáli a míňame množstvo lodí. Windpilot nám neúnavne a neomylne kormidluje loď. Testujeme aj satelitné pripojenie, nakoľko sme už mimo dosah mobilnej siete. Nastupuje pravidelné striedanie dňa a noci. Začíname s nočnými hliadkami na palube medzi 6. hodinu večer a 6. ráno. Striedame sa po 3 hodinách. Ja mám od polnoci do 3. Martin, vieš, čím je čiveta na zdravie výnimočná, okrem dnes už legendárneho kapitána lode? Poď, ukážem ti. Poď. Čo mi chceš? Poď, ukážem, s čím ešte. Do kajuty? Ale nevolám ťa na jebačku. Ty čábaj, kde ide? Dvere otvorené. Vieš o tom, že tuto zanechal stopy sám veľký stroskotanec a jeho Wilson? Není možné. Pozeraj na to. To si buchol ráno čelo? Alebo tam niekto zabíjal komára. Pekné. No tak to bol... Tak to bol moskyto. Ja som sa ráno zobudil a tiež som bol taký, že taký zvláštny pocit v žalúdku. Ale víš, 2-4 dní a
Keď to máš spojené s tým, že sa preplavuješ. Čo to tu máme dobrého? Peťo chcel chlieb obložený maslom. Páči. Ale to je veľa. Toto je recept, ale Peter Ty Kincej. to dokážeš. To je veľa. Buď hrdina. Dub stroj. Pozri sa, sobota 13. sa pozriem ďalej, že my by sme to nejak... Ja by som naopak sa... To uvidíme, vieš, lebo tuto je tá níž. A to by sa dalo dojsť na Madeiru. Ja už som prišiel na to, jak sa to bolo chytá. Teraz máme nedelu 6. A čas je aký teraz? 12 hodín. Plus minus 0. Menu teda vypražaný syr. Vypražaný syr v oleji na 5 obale. 5 obale. 5 obal. A čo to za novinka, pánko? 5 obal je múka, vajce, struhanka. Šajze. A to sa robí ne preto, že by sme Leka. ju milovali, ale pretože tento cheddar sa roztápa. Aha, rozumiem. Takže Musíme ho tak zatvoriť. musíme tak spraviť zatvoriť. OK. To bude bomba. Že budú musieť veľa doháňať. Dron, 360 kamera, ten taká kamera, ten taký software. Mám čo robiť? Ja to spravím za teba. Zase za 20, ty máš všetko za 20 dnes Ja počúvať. dávam všetko za 20 vždy. Každému všetko. Nikto sa nemôže sťažovať. Jeden nadáva, že sú drahý, druhý, že veľmi lacný, záleží od toho, či to je za 20. Dobre, čiže úver Tatra banke, Za 20. celá životnosť úveru za 20 vedenie účtu. Aj poistenie, že? Ja som ten, ktorý to zamieta, takže na mňa to neskúšaj, ale... Bude niekde tu. Ale všetko je to boček, zadia. Do ryti. No už mi to zase ušlo, ale budeme niekde tu. Po 12 hodín budeme nižšie, budeme tu. A budeme mať takýto vietor. Čo teraz robíš? Prehazujem veci poriadok ešte v tom, vieš? Takto pomôžem. No. Dobre, počkaj, nechajú. Povolené. Ešte by sa to trošku potiahol. Dobre. Rozdávanie fotky som chcel. No ja A som- po 7 ráno sa skončilo. Ja som to niečo počul, že sa rozprávalo o tom, že chalani toto. Čujete, ale... Mne sa aj darí už mať na metre trafik, ale nič. Ja ho papnú na rohu, ktorý pozrieme, ako to vyzerá. Ale toto je on a teraz by mal takýto všelijaký. No poď sa pozrieť. Tatarská omačka, ne hociaká. Toto bude verzia light alebo ne light? Lightka. Lightka. Podrž prosím. To bude. No ešte. Fantázia. Vypražaný sír uprostred Biskaju. Nedelný obed. To je sportenjachting, co? Dohadujeme sa. Máme video.
kurva, to je vodnopolista. Není len tak. A teraz vieš čo, keď ti poviem, tak dáš stand-by. Teda To dáš stačí, hej? Netreba auto to fixovať? Nie, to nespadne. Auto. Dobre. Ajajaj. Naši verní sprievodcovia delfíny sa predvádzajú takmer každý deň. Je to príjemné spestrenie plavby. Ešte kontrola trupu pod vodou. Kýl aj kormidlo sú čisté. To je fajn, nakoľko do vody by sa nechcelo teraz ísť nikomu. Očakávame nástup vetra, pre zotmením teda zrefujeme plachty. Dobre. Trikrát, výborne. Ťahaj. Včera, ak som točil tie kosatky, tak ponoril som to pod vodu, či kosatky. Teraz musím kameramana... Prečistím si to trošku. Áno. Ako za ním zaostriť to nechcelo. Samo čuduješ, taký chrapavý, rapavý. Totižto oslavenec. Ale Oslavenec už ešte v Plymouth nafasoval tortu, ktorá ešte stále žije a už sme na konci biskajú. jak sú hrnce, tak vpravo hore, najbližšie, tam hrnčeku ju mám skovanú. Donesieš ju prosím, jak ju nafilmujeme. Tá, čo mi včera povedala, Eleo, avariu. Ale je obrovské riziko, lebo včera som ju dal. Trošku sa peťuje a bojím sa, že to hovado by z nej zožralo čokoládu hore. A karamel. Kúsok. Takže sa priznávaš, hej? Áno, však ale ešte tam jeden. OK. Čiže narodeninová torta z Plymouthu. Ono to už tak zle... Aha, už to zaostrilo po pol minúte. Dobre, tak no, veľa nezostalo, už sa to blíži ku koncu. Hej, a teraz títo dvaja, čo klomili, budú radi, budú mať bitku medzi sebou, že kto si to dá? čokoládomil 1 a 2. Dáme im 2 lyžice, nech sa pošermujú. Asi by to bolo príhodné, lebo... Čo našli moji rádcovia? Rozmýšľame, koľko lyžic vám dáme s Peťom. A to toľko to ostalo? No, už sa to blíži do finále. Medzi tebou a Peťom. Vieš čo, ja mu takto spravím. Toto ne, to je veľké. To sa nedá. Ostane to medzi nami. Peťko! To príde. Toto je tvoja.
čo? No na čo, na kokot to není. Chutí? Výborné. To je dobré. Ak sa teraz tieto dvere otvoria, tak je to Božia vôľa. A stal sa zázrak, dvere sa otvorili. Dvere sa otvorili. A kto je to? Peter. Svätý Peter. Neviem, či bude k tomu obrazu ďalšia fotka ešte. Lebo to som vám hovoril, že na tom G. Že niečo sa hovoril, že to je. Ale kľude, povedz. Ja som cesta, ja som svetlo. Kto je to? Pán Sante Giuseppe. To zase není také samozrejme, že... Sol, ktorá nesolí. A čo to bude dobre, keď to bude? To bude bolonská omáčka a špagetky. A aby bolo dosť mäska, tak pridaný lunchmeat. Bože, už aby to bolo. Už aby to bolo. Peťo vie už dobre. Alebo teda... Tvárim sa. Bojuje. Bojuje. Tvári sa radostne. A Neptún ho vyslyšal. Takže... On má povolá vyslyšať. Čiže zredukuješ. Redukuje. Maťo, ty čo máš za zaujímavé čítanie? Ale niečo na ľahké večeri. No ty vole. Vždy to je Pacifik, ty vole. Jachting. A my sme na Jadrane. Do prčic. Jachting, to je šport. Co? No, počúvaj, ak ti nevíde záber, tak tu si ho natoč. Počkaj. Západ slnka, dole. No do piči. To je autentické. Skoro si odskočil. Ktorý to bol? Máš na konári sedia, podpuduje si konár, nie? A dole mu hovorí chlapík, čo vám jebe? Však podpudujte si konár, spadnete na zem, dolamete sa, príde sanitka, odvezú vás na kramáre, vrátite sa celý v sádre a budete vo vozíku chodiť v sádre. To do piči. Samozrejme, podpuduje si konár, spadne, dolame sa, príde sanitka, zoberú ho na kramáre, tam ho jebnú do sádry, vrátia na vozíku a prvé, čo ide zavorenie do pečmy. A sa tam polže si pivo. Francku, co sa ti stalo, chlapi? Video sem proroka. Trošku nech dvihne. Meter. Meter! No ešte ne. Nech priťahne liacu.
Pritiahnuť liacu. Pritiahni! Stop. OK. Rytmus striedania dňa a noci sa nám rýchlo dostal pod kožu. Na vode sme už vyše týždňa. Služby na palube berieme vážne. Navigácia, kontrola okolia, lodnej premávky a lode samotnej. Plachty, úprava windpilota. Niekedy máme na palube nečakanú návštevu. Máme tu čierneho pasažiera. A tie rána na palube. To je samo o sebe magický okamih každého dňa, rovnako ako západy slnka. Lúče krásne zahrejú, je tu nový deň a s ním nádej na nové zážitky. Človek sa pýta, čo mu more opäť prinesie. Môžeš rátať tak, že prídeš domov z plavby a vtedy by to bolo tak pripravené. Lepšie by som to sám... Prvá pizza! Chalani, poďte si dať, ja ešte pracujem. Chalani, poďte si jeden dať pizzu, ja ešte pracujem. Toto je 365, lebo bude viac ako hoci čo ostatné. 360 plus 5 členov posádky. Plus, výborne. Výborne. Čertová kala, či 360? Toto bude fazuľová. Čo to bude? Fazuľová na kyslo. Ojojoj. Áno. Ojojoj. Dobre. Hlásime sa z paluby čivety. Potápame sa, situácia je kritická. Do piči! Títo chlapi sa nezlaknú ničoho. Peťo, pozor, je to ťažké. Pomôžem ti? Do umývadla to vyle. No. Ich hneď zapojili všetok svoj dovednosti, čo ich život naučil. Pionieri a podobne. A už sa pekne voda čerpá dopreč. Nie, potápame sa, tablet nie. Zamieta sa. Odľahčím to tam, chápeš? Keď nedám preč, tak odľahčím. A sem to ide. Sem to ide preč. Von. A takto to pekne vymysleli. Takto sa to odčerpáva. Von. Z lode. Sifón. A už máš vodu v podpalubí. Pekne, alebo pozri. Tak tento malý bazmek za to môže? Áno, už ju tam máš aj s nožikom, trošky väčší kus, že odrez si koľko potrebuješ. Peťo iba. Joj, to správne, takýto kus ja potrebujem. A prepáč. Nič, v pohode. Preveličku si drgoľ. Áno, áno. Toto je autentické všetko. Vlado, takže nepotopíme sa? V sladkej vode. Budeme mať plávajúcu podlahu. Dobre, v pohode. Peťo, aké to je? Vynikajúce, fantázia. Ale pred chvíľou si to inak povedal. To je sakra dobré. Ale nepamätám si, či to bolo to, ale niečo také som povedal. Chlapi, viete vyvariť boha vášho. Bohatstvo. Všetkým faninkám odkazujeme sorry, sme zadaní, veľmi šťastní.
Ale iba cez víkend. Cez pracovný týždeň je to v pohode. Každopádne ponuky posielajte chiveta.sk. Teraz si ho bude musieť zobrať. Toto je taký úzol. Motorku, tak bola priviazaná motorka len takto. Ježiš. Stres. Na zdravie. Áno. Toto pijeme? Svajgeltre. Podáme ju cez okno a dáme ju do čiernej diery, lebo normálne by som dal tam, kde mám miesto, ale ja sa ich pokusím vymeniť na Madejre. Aha, okej. Tak nech je plná. Ty kokos. Pridám? Dobre. To je len čo. Dobrú chuť. Ty máš nejakú špeciálnu edíciu. Kožuchov. To normálne takto si dal? Počúvaj, to je špecialitka. Anglická. Dobre, dobre. S medíkom. Ešte duplo, že? Jasné. Hej.
lodi je vždy čo robiť. Občas sa niečo pokazí, tak ako teraz kladka na prove, cez ktorú je vedené lano z predného rollfoku. Vhodnú náhradu na palube nemáme, tak nám ostáva iba improvizovať. To je mimochodom jedna zo schopností každého dobrého jachtára. A potom Rumunsko, jak sme sa odhlasili zo Srbska, ale už ako Srbsko bola bomba. V Maďarsku som bol nesvoj. Srbsko bolo famózne. Srbsko a to Rumunsko, vieš, 8 dní bez civilizácie, len voda a príroda. Kotvenie 0 stupňov a generátor. Doprvý potrebovala čúra, musel zapnúť generátor ráno sa, no, aby sme išli, vieš, lebo lepšie sa tým teple oblieka. A to vykúrilo, to je malý priestor, to sa rýchlo vykúrilo. Pekné počasie, trafili sme. Ja som nemal morskú chorobu samozrejme, tak som vyváral tiež. To bola bomba. Vidím vlastne. To je, čo ja neurobím pre záber. Ale si dobre osvetlený, takže. Chlapi, Madeira, tam. Poďte za mnou. A aké máš tipy na príjazd? Lebo tuto už padali nejaké tipy, že o koľkej hodine zajtra? Jaj, no, bude to zajtra. Začneme týmto poznaním. A si tým istý, že to bude zajtra? Nie tak úplne. Je teda noc pred priplávaním na Madeiru. Motor začal protestovať. Problém vidíme v prívode paliva. Vlado sa ihneď púšťa do opravy. Startujem. Teraz podľa mňa skape za chvíľu. Dobre, ťahá ho. Pomalu. Pridaj mu otáčky. Daj tých 1500. Problém sa podarilo vyriešiť. Ideme spokojne spať. Posledná noc na vode po 11 dňoch plavby. Sme 40-30 mil sme od Madeiry, mali by sme tam dojsť v noci. Máme za sebou 1200 mil. Tak prvá etapa za nami a už nás čaká len 3000 do Karibiku. Zatiaľ všetko v poriadku, mali sme nejaké problémy s palivom, ktoré sme v noci riešili, ale ináč všetko jak má byť. A posádka je super, chalani sú super a my sa tešíme zo života. No, tak. Ilade Porto Santos. Porto Santos, čo to znamená? Ostrov Svätého prístavu. Ostrov Svätého prístavu. No paráda. Ty počúvaj ma, ty PFK, progresívny filmár. To si ty? Druhý podpredseda.
sír, tak mi tam padol zrak na tú klobásku, ktorú jednu sme už takú mali. A nech sa to je dobre lyžicou a normálne pomodore nejaká omačka, alebo kľudne aj tá bolognese, že také niečo by som urobil. Teraz je otázka, že keď budeš to takto, podľa mňa toto je no také rýchle varenie. Áno. Teraz vieš. Dobre, na čistenie to. Máme to 11 míl na výbežok a všade okolo to vyzerá veľmi napínavo. Ja ti poviem, len chod. Dobre, okej. Dotiahnite tú pravú viac. Netnať spokojnosť kapitána. Aká spokojnosť? To hovorí o spokojnosti. To hovorí o spokojnosti. No čo tu ide? Takže výsadok. Výsadok. 3, 2, 1, hop! Daj mi ho. Čoho sa bojíš, keď máš dobré svedomie? Dobre. Keď sa robí už?
ňou je ďalšia. Zachyť ho. Ja sa teraz dám dopredu. A skúste vpredu. Teraz ja som dal pomaly vpred. Posvied mi. No, keby si došiel dopredu, Vlado. Mám pomaly vpred, ja tam mám. Pristali sme v maríne Quinta do Lord. Loď je vyviazaná. Vyvesíme žltú vlajku a ideme si dopriať zaslúžený spánok. Ten bude potrebný. Zajtra začína logistický ošial pred poslednou etapou do Karibiku. Ďakujeme a sledujte nás aj najbližšie. Mene Banánovej republiky.